Okamžite opustite toto miesto, rozumiete? Prepáčte, prosím vás, ale bola som povedená organizátormi, aby som vám povedala, že tieto miesta sú rezervované pre našu vzácnu delegáciu, takže nech sa páči. Ja neviem, no. Ja som tu už raz bol. A vy ste ešte stále tu. Ja by som vás tu aj nechal, ale viete, no. Vážení, uvedomujete si, že raj je niekde celkom inde? Tak chodte preč. No tak keď vám povedal, chodte už preč. Thank you.
Poď von! Čo si to spájame?
čo mal robiť? Mám len tie najlepšie spomienky. Vyrastal som medzi množstvom svojich kamarátov, spolužiakov, vrstovníkov, ale hlavne medzi množstvom svojich bratancov a sesterníc, strýkov a tetiek, lebo my sme veľmi rozvetvená rodina. Vymýšľali sme všelijaké hry. Hrali sme sa na Jánošika, na Rusov, na Nemcov, na divadlo, na filmy. Ale hlavne to boli hry so šľapetnými cieľmi. Od mladosti som bol obklopený od severu na juh, od západu na východ. Iba dobrými ľuďmi. Ale málo si spomínam na opačné prípady. Od svojich rodičov a ich známych som počúval všelijaké reči o živote, o svete, o ľuďoch. Ale hlavne to boli veci veselé a optimistické. A tak som začal veriť a dúfať, že na svete nemôžu byť zlí, bezcitní a sebeckí ľudia. Že svet je ako jedna veľká rodina. Jednoducho som si nám zvykol pozerať, ako sa vraví cez rúžové okuliare. Ale niekedy sa človek dostane do situácie, keď začne o tom pochybovať, či to bolo až také dobré, že žil v takej idyle, v takom krásnom sne, ako z Biblie. Majme sa všetci radi a milujme blížneho svojho. Lebo koľkokrát musí byť človek tvrdý, aj keď sám ani nechce. Škola. Je to možno náhoda, alebo odsud, ale aj tu som spoznal ľudí, na ktorých mám len dobre spomínky. No pravda, ak sa niečo zlého vyskytlo, snažil som sa na to rýchlo zabudnúť. Asi som rojko. No moje pôsobenie v škole znároží. Nebudem sa ohovať. Učenie vravieva sa niekedy. Ale v učení to už bolo o mnoho lepšie. Tu sa poprvýkrát stretávam s prácou a poznávam ľudí v práci a je to zaujímavé. Lebo koľkokrát
ako ste ho spoznali. No tu prišli také, tu som začal tak rozmýšľať, že by som mohol robiť dačo iné. Mal som pocit, že sa treba zaujímať aj o niečo iné. Robiť niečo naviac. No tá voľba padla na mňa. A tu verte alebo neverte, znova sa budem opakovať. Som stretol a stále stretávam ľudí, s ktorými si dobre rozumiem. A tak som divadlo zaradil do svojho života a stal som sa jeden z tých tisícov, ktorí si takto a takýmto spôsobom trávia svoj voľný čas. A tu sa ma zo pár ľudí opýtalo, že čo za to. Hovno a čas uteká. Prešla vojna, teda vojenčina. Tu prišli také vážnejšie premýšľania o tom, čo robím, ako to robím, je to dobré, kto vlastne som, kam to všetko speje a kam spejem ja. Priznám sa, takéto otázky mi vyrazili dých a nebol som schopný na ne dosť dobre odpovedať. Rozmýšľal som nad tým a stále sa zamýšľam a stále nemôžem nájsť nejakú odpoveď, aby to bolo úplné. Žemba. Je to povinnosť? Alebo nutnosť? Je to akési zachovanie, hoci na druhej strane kľud, pohoda, zázemie, ale hlavne zabezpečenie rodiny. A tu prišli znovu po rokoch práce otázky, čo som robil. Ako som to urobil? Je toho dosť alebo málo? Prečo niekto dostane za viac práce menej a niekto za menej viac? Veď predsa všetci nemôžeme robiť to isté. Aj keď sú peniaze veľmi dôležité, sú tu aj dôležitejšie otázky, ako hovorí básnik. Čo je slobodný milióny, když nemôže človek zrátiť. Byť sám sebou. Mať svoju tvár vo svete, kde je toľko zla, krutosti a nenávisti. Ako to všetko dosiahnuť? Predovšetkým byť človekom. Byť človek s človekom. Jednoducho sa správať tak, ako mi to káže svetom. A preto chcem byť, musím byť, a tak by to malo byť, optimistom. Aj keď prídu po nejakých nezdaroch chvíle pesimizmu. Chvíle pesimizmu, treba si zachovať dobrú pohodu. Byť v živote, platný, rozdávať skrátka dobrú pohodu, náladu, skrátka žiť plnohodnotný život. Ja to už jednoducho inak ani neviem. A nedokázal by som byť iný, aký som. Ja vám veľmi pekne ďakujem za vypočutie tejto mojej úvahy a doufám, že dôveru ve mne kladenou nesklamete. Samozrejme, nerodí ľahko. Aaaa!
Thank you.
Toto tu ja zakazujem, rozumiete? Toto tu zakazujem! Thank you.
Poď, cesta je voľná, neváhaj! Si presne taký, akého ťa potrebujeme. Nevidíš, že len na teba sa čaká? Podaj mi ruku, človek. Chcem cítiť tvoje teplo. Teraz mi pomôcť, chceš stavať raj? Medzi nami! Je to teplo domova! Poď s nami a pomôž nám zbaviť sa bezmocnosti. Jediný, máš si mu to prelomiť. Môže sa stať silou nás všetkých. Tak čo mám urobiť? Povedz, mám si vyrvať hrudi, alebo čo mám vlastne urobiť? Srdce sme ti vyložili na dva. A ty stále váhaš. Utrie si svoje myšlienky a rozhodni sa. Všetko sme pripravili. Stoja pred nami všetky možnosti. Ja neviem. Nechápem prečo. Neváhaj. Nevidíš, že dnes je už celkom iný deň? Thank you.
Toto zakazujem, rozumiete? Toto. Zakazujem. Tak je nejak otupno tým slovenským krajom. Jak zakliatou krajinou. Zem, jak by dusem, stiažená pri pôrode, len stena a plod vydať nemôže. Už vršky skopne. Utopili morenu o smrtnej nede. Už rozniesli deti prvšie jarné púčky. Už dávno zakúkali pohájok kukučky. A jara nech je. Prešlo ich. Prešlo ich skriesenie. A ešte horou, dolou, nič. Hora v puku, pole v kle utúleno drieme a ľudia von oblokom na tie holé zeme zrakmi beznádejnými nemo pozerajú. S rukami zloženými, čo bude čakať. A ľud ten nemý. A ľud ten slepý,
nevidí za bieleho rána. Zabíja otca svojho, čo ho zo sna zháňa. Thank you.
to úplne jasné a samozrejme. K tomu netreba ani špeciálne vzdelanie, ani nejaký talent, nič mimoriadného. Stačí sa jednoducho pozrieť, uvidieť a povedať, čiarovka svieti. Raz sa už konečne musíte naučiť pozerať prirodzene na veci prirodzené. A prirodzene ich aj kvalifikovať. Jednoducho, nedeformovane. Keď tá žiarovka jasne svieti. Tak povedz si. No povedz si, prosím vás, že svieti. Ja neviem. Je namáhavé od rána do večera vysvetľovať stále to isté. Keby tu išlo o niečo zložitého. To je niečo, čo sa dá ťažko pochopiť, ale veď to je úplne jednoduché a lapidárne, niečo úplne samozrejme a jasné, až primitívne jasné. Prosím vás, z čoho sa bojíte? Vám predsa nikto nemôže zazlievať, keď o tej žiarovke poviete, že svieti. Ja viem, boli obdobia, keď sa tvrdil opak. Keď o zhasnutej žiarovke sa hovorilo, že svieti, o svietiacej, že nesvieti. Dokonca sa vyžadovalo, aby ste to tvrdili aj vy. No ale teraz? Teraz je to už za nami. Dnes to už nevyžadujeme. Kde si to úplne ináč? Neviem. Ja neviem, ako ďalej. Ja nevládam. Človek nevedel, čo nechce. Dá sa pochopiť, že človek nevie, čo chce. A aby nevedel, čo chce? Neviem, čo chcem, ale viem, čo nechcem. Ale neviem to presne. Alebo možno? Čo ja viem? Viem, čo nechcem, ale neviem to presne. Tak vieš alebo nevieš? Si normálna, chod sa liečiť k psychiatrovi, keď nevieš, čo chceš, nevieš, čo nechceš a nevieš to presne. Ty ho potrebuješ, že to je nepochopiteľné absolútne, to normálny rozum nemôže vydržať. Ja potrebujem aj sama seba. Sama sebou. Neodchádzať od seba. Aby som nerobila to, čo by som robila proti sebe. Len preto, aby si ty bol spokojný. Aby to niekomu vyhovovalo. Tak ale z toho už vyplýva, že vieš, čo nechceš. Už z
toho? Z čoho? Z toho, čo si povedala. Nechcem byť iná, ako som. Nechcem byť niekým iným, ako som bola doteraz a čo si myslím, že som. To nechceš. Keď ťa k tomu nutím? Neviem, čo do mňa chceš. Chceš, aby sme spáchali samovraždu? Spolu. Vezme nejaké tabletky, alebo si pustíme plyn. S tým nesúhlasím, to nechceš. Takže to je to, čo vieš, že nechceš. Áno. Možno, ale vidíš, možno, že aj áno. Tak áno, alebo nie, vieš mi to povedať? Či pôjdeme spolu zomrieť? Nie. No ale pred chvíľou si povedala, že možno áno. Možno, možno, ja neviem. Možno, keby bola taká situácia, že by to bolo tak dobre, že by to bolo tak najlepšie. Nám bude dobre obi dvom. Nebudem nič cítiť. Nebudem musieť robiť to, čo chcú iní. Možno vtedy áno. Takže ty to chceš? Ideme spolu zomrieť? Nie, ja sa bojím. Ja mám strach. Čoho sa bojíš? Veď by si dosiahla to, po čom túžiš. Necítiť. Nepodriadovať sa. Sa bojím, že ma to bude bojiť. Existujú aj bezbolestné samovraždy. Spán. Taká krásna samovražda spán. Bez rozhovorov, bez otázok. Na ružových obláčikoch. To sú pekné pohľadky. Nechceš ísť do kina? Prvýkrát si mi niečo ponúkol. A či sa môžem zamyslieť? Čo si čo do mňa vojde? Je to iné, ako keď mi povieš, poď do kina. Potom sa môžeme o tom porozprávať. Pôjdeme z kina a budeme sa rozprávať o nejakom blbom filme, čo ani nie je pravda. Vieš čo? Ja idem do kina. Choď. Ahoj. Thank you.
Thank you.
počúvala mrzkého, viac ako dobrého, o vašich malicherných a čudných záujmoch, o zaostalosti, o plitkom vzdelaní. Veď sa vás toľko píše a hovorí. So zvedavosťou som sem šiel. Musel som vidieť a osobne sa presvedčiť, že celá táto horná vrstva ľudí nie je už na nič súca. Že sa prežila, vyčerpala starobou a je odsúdená na smrť. No ešte vždy malicherne a závislivo bojuje s ľudmi budúcnosti. Prekážajú, nebadajúc, že sama umiera. Ja som ani predtým celkom tejto mienke neveril. Veď my sme predsa nikdy nemali tej najvyššie vrstvy. V skutočnosti našiel som ľudí jemných, dobrosrdečných a múdrych. Našiel som starca, ktorý láska a počúva chlapca, ako som ja. Vidím ľudí schopných odpúšťať, pochopiť. Ľudí dobrých. Skoro takých dobrých, akých som stretol tam. Skoro ani nehorší. Predstavte si, ako radostne som bol prekvapený. No dovolte mi to povedať. Často som počúval a sám som tomu veľmi veril, že spoločnosť je všetko len maniera, len vetchá forma a podstata zmizla. Ale teraz vidím, že to u nás nemôže byť. To niekde inde, u nás nie. Mali ste ich všetci farizeji a podvodníci. Čo na tom, že na jedného pokrokového je taký príval zbiatočných a škodlivých? Práve preto sa tak teším, že som sa presvedčil, že ten príval vôbec nejestvuje, že všetko je živý materiál. Škoda sa trápiť preto, že sme smiešní, ľahkomyselní, nudíme sa, nevieme predvídať, nevieme chápať. My sme všetci takí. Všetci. Vy, ja, oni. Vás to predsa neuráža, keď vám do očí hovorím, že ste smiešní. Keď je tak, či nie ste potom materiál? Viete, podľa mojej mienky byť smiešní je niekedy dobré, lepšie. Netreba začínať rovno s dokonalosťou. Netreba chápať všetko náraz. Aby človek dosiahol dokonalosť, musí najskôr mnohé chápať. Lebo ak pochopí prirýchlo, a zda ani vôbec nepochopí. Vy sa nehnevate, že vám také slova hovorí taký chlapec. Hovorím preto, aby som nás všetkých zachránil. Aby sme nezanikli v temnotách, ničomu nerozumejúc, na všetko nadávajúc a všetko prehrajúc. Prečo máme ustupovať z miesta iným, keď môžeme ostať vpredu a viesť? Ak budeme vpredu, budeme aj viesť. Staneme sa sluhami, aby sme sa mohli stať predstavenými. Ja viem, že hovoriť nie je dobre, lepšie je začať, lepšie je dať príklad. Ale ja som už začal. Či naozaj môže byť človek nešťastný? Prečo má byť nešťastný a trpieť, keď sa sám môžem urobiť šťastný? Viete, ja nechápem, ako niekto môže prejsť po tej strome a nebyť šťastný, že ho vidí. Rozprávať sa s človekom a nebyť šťastný, že ho ľúbi. Ja len nemôžem nájsť tie pravé slova, ale veď okolo nás je toľko utešených vecí, že aj tomu najväčšiemu zúfalcovi sa musia zdať utešené. Pozrite na dieťa. Pozrite na Božie zore. Pozrite na človeka, ktorý na vás hľadí a vás ľúbi.